Zajace sú typické svojimi milými ušami. V Biskupiciach pri Banovciach nad Bebravou sa však len nedávno narodili zajačiky, ktoré ich nemajú. Presvedčte sa na vlastné oči. Keď vyšli tieto zajačiky z hniezda, ich gazda neveril vlastným očiam. Najskôr uvidel zajka, ktorému chýbalo jedno ucho. Za ním vybehli jeho ďalší dvaja súrodenci, ktorí nemali žiadne. Mám z toho radosť, je to taký unikát a budeme ich chovať. Som zvedavý, či to bude párik. Zajace chová dlhé roky, ale s takýmto niečím sa ešte nestretol. Pripomínajú mu všeličo. Podľa jeho slov sa najviac podobajú na nutrie alebo svište. Nemôžeme ho za uška poťahať, ale však si nezaslúžia, sú zlatí, milí. To, že im na hlave chýbajú uši zajacom, vôbec neprekáža. Síce nepočujú, ale po dvore sa dokážu orientovať výborne. Sú iní a to sa im páči. No a dnešný šport bude poriadne dramatický. Slávnu Kentucky Derby dokončila na druhom mieste kobila, ktorá za toto výborné umiestnenie zaplatila tým najdrahším, čo má vlastným životom. Dozviete sa, ako skončil na pretekoch motocyklista, ktorý nastúpil so zlomenou nohou, a takisto aj medzi kým sa bude rozhodovať o poslednej miestenke na olympiádu. Naša večerná programová ponuka znie takto: CSI kriminálka Las Vegas, CSI New York a thriller Smrtiaca vášeň s Meg Ryanovou v hlavnej úlohe. Prežite krásny večer a nezabudnite na noviny ani zajtra s Adrianou a Ľubošom. Dovidenia. Dovidenia. CSI Las Vegas.